Milé maturantky, milí maturanti, maturitnou skúškou všetko len začína, preto je dôležité porozmýšľať, čo ďalej a ktorým smerom vykročiť. Celú strednú školu ste počúvali, že cesty sú vlastne iba dve. Buď je to vysoká škola, alebo práca. Absolvovanie vysokej školy je dnes klasikou, ktorú ti zaplatia rodičia a prejdeš štandardným systémom. Nájsť však dobrú prácu nie je len otázka mať diplom, ale predovšetkým mať znalosti a skúsenosti z reálneho života. Ak hľadáte prácu, je treba zvážiť, čo máte ponúknuť pracovnému trhu. Otázka platu a rastu je určite na mieste. V každom prípade je zabezpečenie si perspektívneho zamestnania možné iba prostredníctvom ďalšieho vzdelávania. Technologický inštitút A. Rupprechta bol dizajnovaný práve na to, aby priniesol to najlepšie z oboch svetov. Zamestnanie aj vzdelanie. Rupprecht ideálne namiešal trojročný vzdelávací program paralelne so zamestnaním a najmä garantovanú a dobre platenú prácu. Dobre zvážte svoje kroky. Rupprecht je tretia cesta. Je to tá najlepšia voľba na trhu.